Ježíšku na Krýšku. Uchylák. Pomoc! Madam, prosím, nekryčte. Chce ma znásilnit. To je omyl. Oh. Tak aspoň nie pred týmto úbohým zvieraťom. Madam, to je len také malé, nešikovné nedorozumenie. Viktor? Lenka! Prečo si v spodnom prádle? Neuveríš, ale toto je pracovná záležitosť. Tebe už fakt zharaší? Ja fakt za nič nemôžem. Môže zavolať bosa? Daniela? Áno, on vie vždy všetko tak krásne vyriešiť. A poprosím ťa urýchlene, skôr než sa mi tento exhibicionizmus začne páčiť.